Tak ďalej sme išli do Delftu, to je mesto Holandska medzi Rotterdamom a Hágom. Prehliadku mesta sme začali nie na námestí, ale najskôr sme išli do takej obchodnej ulici smerom na námestie, pretože sme už boli smední, tak sme si išli jednoducho niečo kúpiť a až potom na to námestie. Po ceste sme stretli takéto krásne koče, lenže nevedeli sme, ako sa tam dostať, keďže neviem, kde boli nástupišťa pre tieto koče. Na meste bolo strašne plné ľudí, preplnené, ale za to nádherné. Tu môžete vidieť kostol a radnicu. Dnes sme sa vybrali do starého a nového kostola, sme si kúpili lístok a sme išli úplne hore. Výška to bola vysoká, možno 112 až 120 metrov. Boli aj úzke tie schody a moc preplnené. Tam bola naozaj tlačenica. Ale stalo to za to, ten výhľad bol neskutočný. Videli ste celé mesto Delft, k tomu ešte predmestie Hágu. A človek tam len stále sa pozrel, aké to krásna krajina, lebo naozaj nebolo vidieť len to mesto Delft, ale aj za krajinou, čiže teda za mestom, čiže naozaj to stalo za to. A jednoducho je to nádherné mesto a nádherný kostol. Vnútri kostola ešte je to viac neskutočné a nádherné, pretože sú tam pochovaní z kráľovského rodu skoro všetci z Oranžský, že sme tam videli aj prvého kráľa pochovaného, aj princov a sa mi to páčilo, ako to tam bolo urobené, že všade boli aj takéto tabulky, o nich niečo napísané alebo aj takto premietané, rôzne videá, že naozaj tá prehľadka naozaj stala za to tam ísť.